V dnešnom videu budeme ochutnávať kyslé cukríky. Čučorietka. Bolo moc kyslé. Berme čučorietku, hodnotím 7 z 10. Ďalší melón. Tento bol dvakrát kyslejší, hodnotím 8 z 10. Ďalší citrón. Tento bol moc kyslý, hodnotím 10 z 10. Posledný, jablko. Tento bol kus kyslý, hodnotím 7 z 10. Nesmite lajka odbel, čaute.